Ďakujem za túto možnosť. Na jednej strane a na druhej strane som si uvedomila, že mám také spolucítenie s bratmi, ktorí každý deň takto tu musia pred nami predstúpiť a niečo povedať. Že tá moja kritičnosť voči niektorým kázňam naraz sa zmenšuje, pretože nie je to jednoduché takto stáť. Moje povolanie v mojom životnom príbehu. Chcela by som svoj príhovor rozdeliť do dvoch častí. V prvej časti povedať vám niečo o sebe v kontexte svojho života, ako som sa ja stala Salesiánkou, aby ste rozumeli tomuto kontextu, v ktorom som žila, prečo sa dialo, čo sa dialo a prečo som niektoré veci robila tak, ako som ich robila. V druhej časti by som chcela zazdieľať kúsok svojho osobného svedectva, ako to ja mám dnes vo vzťahu k Bohu, akú cestu sme spolu prešli. Chcela by som vám sprostredkovať osobné svedectvo hľadania, strácania, opätovného nachádzania, takého zdravého vzťahu k Bohu. Tieto dve veci sa budú prelínať, snáď to bude dávať nejaký zmysel. Musím sa pozerať na hodiny. Narodila som sa dosť dávno, v roku 1951. Bolo to obdobie tvrdej komunistickej vlády, keď násilne zrušila reholné spoločenstva a vo väzeniach boli mučení nevinní ľudia kvôli svojmu presvedčeniu. Krátke obdobie politickej slobody v roku 1968 bolo tvrdo potlačené a nasledovalo obdobie tvrdej politickej normalizácie, ktoré trvalo až do nežnej revolúcie. Moje detstvo bolo také obyčajné. Rodičia, ktorým zomreli predo mnou dve malé deti, robili vo svojom postavení dobro, kde len mohli. Učili ma prežívať svoju vieru v konkrétnej pomoci ľuďom v núdzi, chudobným a mnohodetným rodinám. V škole som bola usilovná bifloška. Bola som pionierka, zväzáčka, ako sa vtedy patrilo. V rodine som bola poslušná rebelka, ktorá si dovolila frfľať aj odvarávať. Medzi kamarátkami som bola úprimná, ale aj bláznivá puberťačka, ktorá ich zabávala na úkor koho? Na úkor učiteľov. A hlavne na tých prísnych. Milovala som hudbu, tanec, balet, klavír. Usilovne som sa učila jazyky, povinne rusky, od mamy poľsky, v škole nemecky, na fakulte angličtinu a neskôršie v rehole taliančinu. Svoje názory a vonkajšie prejavy viery v našej rodine sa postupne uzavierali len do domáceho prostredia. Moja tajná birmovka, bratovo tajné prijímanie. V 68. roku, keď bola Dubčeková Pražská jar, ja som mala 17 rokov. A keď prišli ruské vojská, tak začas dosť krátko sa vrátil prísny komunistický režim. Toto obdobie som prežívala v skupine nadšenej dubčekovskej mládeže, ktorá potom však dosť rýchlo na vysokých školách zažila tvrdé politické znásilňovanie svedomia človeka. My, čo sme zažili, videli sme, ako popred naše domy išli sovietské tanky, tak na škole, na skúške sme museli povedať, že nás prišli zachrániť, lebo nám hrozilo nebezpečenstvo slobody. V tomto období som sa dostala do kontaktu s podzemnou cirkvou, s tajnými Salesiánmi a Salesiánkami, vďaka ktorým som tu. Činnosť reholy v tom čase bola zakázaná a vnímaná ako protištátna činnosť. Všetky aktivity sa diali tajne. Najnáročnejšou úlohou pre reholníkov v čase totality bol vnútorný zápas pri hľadaní spôsobu, ako žiť toto zasvetenie a do akého bodu riskovať. Ako sa správať v kritických situáciách, ako sa vyhnúť vyšetrovaniu, ako nájsť správne taktiky, aby sa mohlo žiť reholné povolanie v takomto prostredí. Na tieto témy boli aj medzi Salesiánmi protichodné názory.
Niektorí, ktorí boli poznačení extrémnymi strádaniami 50. rokov, inklinovali k názoru, že extrémne situácie si vyžadujú krajné riešenia. Kládli silný dôraz na slepú poslušnosť. Boha a jeho vzťah k človeku bol poznačený tým, že človek si musí zaslúžiť lásku a musí sa veľmi snažiť, musí byť veľmi dobrý. Veľký dôraz sa kládol na výkon. Predkladala sa predstava Boha, ktorý stále viac vyžaduje, je nespokojný so mnou, je sudcom, je policajtom a potom ešte prílišné sústreďovanie sa na určité aspekty morálky a úplné podriadenie sa duchovnej autorite. Ako 17-ročná som tomu plne uverila a podľa toho som sa snažila žiť, ale bohužiaľ počasie človek zistí, že koľko zranení z toho potom vyplynulo, ktoré som si musela potom ošetrovať už v takom neskoršom veku. Moje povolanie ako také je tajomstvom. To neviem vysvetliť. Môj konkrétny život tohto tajomstva v historickej realite bol taký, že na prvých duchovných cvičeniach som sa dozvedela, že Boh nám dal syna z veľkej lásky a dostali sme otázku, poďte teraz do ticha v lese a rozmýšľajte, čo dáte vy Bohu. Najprv sme sa s kamarátkami za chatou smiali a bolo nám to, čo my máme Pánu Bohu dať, lebo my sme Pána Boha mali ako pán farár a oni sú jedno s Pánom Bohom. Ale vtedy mi to tak nedalo nejako pokoj, tak som sa vzdialila od nich a začala som tak vážne uvažovať, čo mu ja dám, čo ja mám, však ja nemám nič, pár ani peniaze, nič nemám, ale vtedy ma napadla jedna myšlienka, ja mu môžem dať to najcennejšie, čo si myslím, že mám, a to je moja mladosť. Za tým nasledovali deti, ktoré som mala rada, a potom samozrejme k tomu patril nejaký budúci muž. Ja som nikdy netúžila byť mníškou, nikdy. Ani som nepoznala nejaké reholné sestry. O mňa toto povolanie, tá moja duchovná identita, to bolo moje prežívanie v utajení ešte pred rodičmi. Pre mňa to bol môj osobný vzťah k Bohu, ktorému som túžila dať to najcennejšie. Nielen moje životné ohrisky, ako sme počuli, keď už bude mať 40, keď ma už nikto nebude chcieť. A veľkou prekážkou bolo, a čo keď ma teraz dajú do čiernych šiat, jak ja budem chodiť do školy, budú sa mi smiať. Tak som s tým zápasila a skoro takých 9 rokov som sa s tým trápila, pretože bola som ako Jonáš, ktorý utekal pred Bohom. Akýkoľvek nejaký kamarátsky vzťah som cítila, že toto nie je ono, toto nejako prekáža mojej vernosti. Čo znamenalo stať sa reholnou sestou počas komunizmu? Z historického hľadiska to bol osobný kontakt so Salesiánmi a sestrami, ktorí v rámci amnestie, ktorá v tom čase bola v 60. rokoch, dostali sa na slobodu po dlhoročných ťažkých väzeniach. Ale pred verejnosťou som žila ako vysokoškolská študentka, neskôr ako učiteľka jazykov. A to sa mi stalo v Bratislave, keď som učila na jednej strednej škole, že raz ma zavolal riaditeľ, aj vedúci KSČ, neviem, asi to bolo Slovnafte, som učila. A dali mi, ja som myslela, že idem na koberček nejaký, že ma videli v kostole, ale nie. Povedali mi, že videli moju prácu, lebo som pracovala, mala som 40 vietnamských študentov, som učila slovenčinu a že ako za odmenu mi dávajú ako mladému človeku, že môžem vstúpiť do komunistickej strany. Tak veľmi som sa zlakla a povedala som, že si to musím rozmyslieť. Samozrejme, vedela som, že nemôžem povedať pravdu, tak na druhý deň som išla, teda či som si to rozmyslela, či nie, tak bol tam zástupca
A povedala som mu, že ja sa chcem vítať a muž a deti a to by mi nedalo, to by som nezvládla. Tak začal na mňa kričať, že či si uvedomujem, ale veľmi kričal, on bol bývalý vojak, či si uvedomujem, akú veľkú životnú chybu teraz robím. Našťastie boli sme tam len dvaja, ako si som cítila, že mu to môžem povedať, som mu povedala, viete, súdruh zástupca, ja som veriaca. A on vtedy smolkol, stichol a povedal, ja som tiež veriaci, ja som na vás musel kričať. On tiež bol vyhodený z práce ako veriaci, ako vojak, bol vojak a mal pre mňa pochopenie. Ale ja som odišla ten rok zo školstva, pretože som videla, že by som to asi nezvládla psychicky aj žiť na dve strany. Môj konkrétny život tajnej Salesiánky vyzeral tak, že som bývala v bytoch. Bývali sme v bytoch 3-4 sestry, skoro ráno, niekedy aj o 4:30 sme si robili svoju meditáciu, povinnosti a potom nasledovali 8 hodín práci. Zase samozrejme, každá, kde si sme mali prácu a za to dostávali plat. Po práci tajné stretávanie sa s mládežou a cez víkendy tajná reholná formácia na chatách alebo na niektorých farách. Rodičia nesmeli vedieť, že som reholníčka, preto moje návštevy u rodičov boli niekedy veľmi náročné. Výčitky, lebo neboli spokojní so štýlom môjho života, túžili po vnúčatách a nerozumeli, prečo sa venujem cudzím deťom. Bol to síce dobrodružný život, ale bol to život jednou nohou v base. Sprievodnou emóciou v tom čase bol pre mňa osobne. Nie každá sestra to tak prežívala, ale ja som mala permanentný strach a obavy zo štátnej polície. Čo ma držalo, to bol dobrý spovedník, bol to bývalý provinciál Don Dermek a potom staršie sestry, ktoré mali veľké pochopenie pre mňa. Osobitne som vnímala sestru Máriu Černu, tajnú magistérku v noviciáte, ktorá aj do tohto kostola chodievala, aj tu v našej komunite zomrela pred mnohými rokmi, asi 12. Ona každú z nás prijímala v jej osobitosti s ťažkostami, ktoré sme ako mladé ženy zažívali v zamestnaniach, lebo všetci nám hľadali ženíchov. Prejavovala nám hlboký súcit i obdiv, že žijeme svoje zasvetenie v tajnosti. Navracala nás k vlastnej ženskosti a každodennej jednoduchosti prežívania svojho života, povolania. Vďaka nej sme sa mohli nadýchnúť slobody a mať radosť, že sme ženou. Ona chránila autonómiu Salesiániek pred tými kňazmi, ktorí prejavovali tvrdé, rigorózne maskulinistické postoje voči mladým sestrám. Napriek veľkej obetavosti všetkých Salesiánov, naozaj to boli hrdinovia, spolupráca s niektorými bola náročná a to si vyžadovalo od nej pevnosť, obozretnosť a schopnosť rozlišovania a istú mieru diplomácie. Ona ako obyčajná gazdinka na fare v Dubnici tichou, múdrou prítomnosťou dokázala odovzdať nám, mladým reholníčkam, odovzdala nám čo? Recepty, ktoré vedela výborne variť, ale hlavne odovzdala nám lásku k Bohu, ktorá oslobodzuje. A potom prišla nežná revolúcia. Mohli sme sa obliecť do rúcha. Mňa a ešte jednu sestru poslali hneď do Ríma, tam som bola 2 roky na štúdium salesianskej spirituality. Potom som bola direktorkou na Orave 6 rokov. Potom v Rožňave konečne som mohla učiť, ale popri učení aj stavať, zabezpečovať tzv. Fundraising, dneska sa to povie, peniaze na stavbu. Veľa mládeže na Orave, tábory Oratko. A na Kopánke som od roku 2000, čiže na budúci rok bude 25 rokov. Tým, že som žila v komunite na Olympijskej, nie tu, kde chodíte do Orátka, ale tam, kde boli staré sestričky. Vtedy som bola jedna z najmladších a teraz som najstaršia.
A tým, že sestry často rozprávali svoje zážitky z táborov, z väzenia, z toho, ako v Taliansku boli, vo Francúzsku, ako sa formovali, tak naraz som zistila, aké veľké bohatstvo je medzi týmito ženami a to ľudia nevedia. Oni chodia už zhrbené s paličkami. A preto som sa začala zaoberať touto históriou. Oni nám nevedeli ani povedať, koľko slovenských sestier na svete je. Tak som sa rozbehla do všelijakých archívov, stala som sa členkou Medzinárodnej asociácie salesianských historikov a tak vznikli 3 publikácie. Popri tom, premýšľajúc o histórii sestier, som musela premýšľať aj o svojej histórii. A pri určitých spomienkách som si uvedomila, že rany bolia, boli to slzy a bolesť. Bolo potrebné počase zastaviť toto všetko, tento príval emócií a výjsť postupne z role obete. V roku 2014 som sa dostala na prvý výcvik coachingu, kresťanského coachingu. Potom nasledovali ďalšie formačné coachovacie stretnutia, medzinárodný coaching o emóciách. A tam som si uvedomila vďaka tomu, že som sa musela venovať sebe, lebo keď niekto chce byť koučom, tak musí hlavne sa starať o seba, aby bol k dispozícii ľuďom, aby sám mal poriešené veci, aby sám pred sebou nehral divadlo. Tak som si uvedomila po tej stránke viery, že Boh mi dal nielen rozum a slobodnú vôľu, ako sme to vedeli a učili sa z náboženstva, ale mi dala emócie. Tak som sa postupne stala viac a viac emocionálne gramotnou. Dokonca som našla svoju lásku. Láska bola prvá teologička v mojom živote. Vedela som, že príkaz miluj svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a mysľou, celým svojim ja, telom i dušou, že to pre mňa znamenalo prestať postupne Boha milovať otrocky. Nielen z povinnosti, lebo sa musí, lebo sú pravidlá 10, 5, 6, reholné pravidlá. A z tých úzkých koľají som cítila, že ich treba nejakým spôsobom nejako z nich výjsť. Milovať Boha preto, lebo sa ho bojím. Ešte chcem vysvetliť to otrocky. Milovať Boha preto, lebo sa ho bojím, lebo si zaslúžim trest, lebo nie som dobrá. Bol to pokrivený vzťah k Bohu, lebo som mala pokrivený vzťah Boha, jeho obraz. Tie symptómy toho pokrivenia boli strach z potrestania, len slepá poslušnosť, pravidlá. Otrocky sa vrácať k výčitkám, zadostučiňovať a vymôcť si nejako, vyzaslúžiť si Božiu priazeň. Postupne som si uvedomovala, že ja môžem zažiť aj hnev, aj frustráciu, aj radosť, aj všetky emócie. A toto je niečo, čo mi aj dodnes prináša určitý druh správy a to je v poriadku. Každá emócia sa o mňa stará. Boh sa o mňa stará nielen o to, že mi dal rozum, že ma inšpiruje v mysli, že mi dáva slobodnú vôľu, dáva mi silu pre niečo sa rozhodnúť, ale práve cez tie emócie, ktoré ma pohýnajú k niečomu alebo ma zdržiavajú k niečomu zlému robiť. Dnes už viem, že môj Boh nečaká na moju dokonalosť, ale hľadá autenticitu. Môžem prísť k nemu taká, aká som, so všetkými svojimi pádmi, radosťami, bolestiami, túžbami, so svojou všednosťou, neupravenosťou, múdrosťou, ale aj hlúposťou. Prijíma ma a takto vytvárame vzťah ako človek s človekom. Pochopila som, že na to, aby som bola Bohom milovaná, nemusím si zaslúžiť jeho lásku. Môžem zažívať rôzne druhy emócií, nálad. Môžem robiť životné chyby, kotrmelce. Boh ma miluje bezpodmienečne. Ja som na to došla až dosť neskoro. Prijíma ma, lebo chce mať so mňou vzťah s takou, aká som. Nie s takou, ako by som chcela byť, alebo akou
akou mám byť ja vždy veselá Salesiánka. On ma prijíma so všetkými mojimi hnevmi, radosťami a nedokonalosťami. Vďaka tomu, že môžem takto žiť, že ma Boh takú prijíma, zažívam slobodu. A to vo vzťahu k Bohu aj od Boha. To, čomu sa dnes venujem, a to už budem tým pomaly končiť, pracujem so ženami, pomáhajúcimi rozhovormi formou kresťanského coachingu a duchovného sprevádzania. Venujem sa ženám, ktoré prechádzajú životnými výzvami a hľadajú priestor na rozvoj osobného života, toho najkonkrétnejšieho, ale aj vo svetle viery. Pre mňa je to teraz moja misia, načúvať, počúvať, aby som mohla odpovedať na to, čo človek potrebuje. Lebo medzi zasvetenými, ale aj vydatými ženami iba medzigeneračný dialóg. To bohatstvo, ktoré majú mladí, ktoré majú starí, treba odovzdávať. Odovzdávať si nadšenie mladosti a zrelosť múdrej staroby. Ja som dala v mojich 17 niečo Bohu z lásky. Dala som mu mladosť a pri mojom, dá sa povedať, už pomaličky končiacom živote znovu stretávam tohto milosrdného, chápavého, príjmajúceho Boha, ktorý mi so slobodou, ktorú mi dal, navracia aj mladosť.